Nachádzame sa na 11. ročníku otvorenia Magiopláže. Povedzte nám, prečo Magiopláž vznikla a prečo sa tu už po 11. krát stretávame? Magiopláž vznikla pred 11 rokmi. Ani sme netušili, že to tak rýchlo ubehne a za sobou naozaj bohatú históriu. A každý rok, keď Magiopláž končí, sme presvedčení, že to bolo perfektné podujatie a budúci rok ho chceme robiť ešte lepšie. Takže z roka na rok inovujeme obsah podujatia, technické zázemie, technologické novinky, každý rok posúvame trošku vpred. Samozrejme s tým rastie aj počet návštevníkov. Keď pokiaľ prvé ročníky prišlo niekoľko tisíc návštevníkov počas leta, v lani to bolo cez 300 tisíc. Takže za tých 10 rokov tu prišlo cez 3 milióny ľudí, odhadom. A to nám dáva keby spätnú väzbu, že je to správna vec, je to náš vklad mestu, pretože je tu všetko bezplatné, športovanie je bezplatné, koncerty, ktoré tu budú, sú bezplatné. Technologické novinky, vyskúšanie si, všetko je kvázi pre verejnosť, zadarmo. A je to taká ikona Bratislavy, ktorá už patrí k tomu mestu. A už aj keby sa nevolala Magiopláž, tak každý ju bude volať Magiopláž možno ďalších 10 rokov. Ktoré je to také základné dobré jadro, na ktoré sú tu ľudia zvyknutí? A čo je tu práve to nové, čo ste priniesli práve tento rok? V lani bolo jadro šport, tým, že bola olympiáda v Riu. Peťo Sagan mal úspechy na Tour de France, zelené tričko obhájil. Žilo to športom. Chodili sem olympionici z Ria ukazovať svoje medaile, boli tu nejaké tlačové konferencie. Tento rok sme obmenili trošku repertoár obsahový a bude tu takmer 20 koncertov. Čo znamená, že počas 80 dní skoro každý štvrtý deň bude koncert. Takže je tu nové pódium, vynovené, väčšie. Bude tu spústa DJ-ov z tých najväčších lákadiel, možno spomeniem Corbin Dallas, skupina Oceán. Možno bude Mike Spirit, sme v rokovaní, takže uvidíme. Vieme, že súčasťou Magiopláže je aj Tech Zóna. Aké vidíte to prepojenie Telekom, Magiopláž, tá Tech Zóna? Prečo je to zaujímavé pre ľudí? Tak Telekom sa dlhodobo pozicionuje ako technologický líder a v podstate je to také prirodzené vyústenie našich služieb, produktov. A tento rok sme zaradili do Tech Lounge Zóny našu službu Smart Home, ktorá ukazuje bežným návštevníkom, ako to reálne funguje. Čiže dverový senzor, okenný senzor, dymový senzor, interiérová kamera, všetko si môžu oskúšať, pozrieť si, ako to vyzerá, ako to funguje a potom sa prípadne rozhodnú. Čiže nám to dáva zmysel a myslíme si, že aj v minulých rokoch, keď tu bola VR realita so Samsungom v spolupráci, tak bolo to veľmi navštevované a tí mladí ľudia, tá cieľová skupina, ktorá sem chodí, má o to záujem. Vidíte to ďalších ročníkov možnosť nejakého zlepšovania? Je tu ešte čo pridávať, zlepšovať, rozširovať? Pláž si žije svojím životom, každý rok špecifickým životom, ale takéto to jadro, ako ste hovorili, ostáva, samozrejme to je ten oddych, tá kultúra, nejaké tie športové aktivity, to si myslím, že ostane aj budúce roky. To, že či budú koncerty známejších spevákov alebo menej známych, alebo sem prídu väčšie, menšie hviezdy, to sa vždy rozhoduje v podstate na jar, ale to gro ostáva každý rok, asi aj bude ostávať.